Tak, takže vítam vás z nového videa. No to je 4., čo točím. Pretože ostatné sekári extrémne, neviem prečo, neviem. Tak sa budem hrať pomaly chvíľu, aby sa to mohlo proste stíhať. Vyťažím ešte nejaký strom. Som v dedine, ktorú som našiel, keď som zomrel na fall damage. Lúčime si dedinu fajne a potom tu bude česko určite. Tak není. Ne, určite znamená, že není. Takže prvý dom, to je ďalší dom, ktorý ideme sa pozrieť, čo je česko. Není. Neviem akože či... Ale to v tomto dome vždycky bývala česká. Tu ulica. Tam sa mení. Tu jedna postielka, druhá postielka, tretia. Koča, druhovica. A nejaké zemiaky, tak nič. Chleba a jablka. Môžem si potom robiť zlaté, keď tak. Keď budem mať zlato. Čo nebudem mať. Takže... Keď som bol. Tam som tiež bol, keď som to otvorené. A ešte ideme sem. Tu otvoril villager, to mi neboja. Nie, to som bol ja. Prepač, villager. Sorry. Čo to môže zasúvať? To je jeden. To je jeden. Žlté postielky. Chlieb. Zimáky. Tu naše výbory. Kde sa pozrie hore. Poďme zabiť Iron Golema. Neviem čím. Lebo mi robiť. Už sme mali prvé železo. Úplne sekal to idem pomaly teraz. Teraz som sa uvedomil, že je to seka. Teraz sa načítala teraz. Nie, ona neseká, ale seká iba to nahrávanie. Tak to natočím 4. krát. Klidek. Tu nie jest żadna kuchnia. Lekować. Mamy chyba żelazną golema, ale to nie wszędzie. To dziwnie. No to skoczy na pościeli. Jo, co się hop? To już zostanie, kiedy bił. Nić? Hej, ty tylko nić. Możecie raz brasnąć? Nie. Musimy czasem zabić golema.
rýchlo zaberiem rukou. Bude to skoro dlhé. Bam, bam. Raz, dwa, tri. Už je rozbitý, už by mal. Konečne. To dokázali, normálne sme to dokázali. Neviem, čo som chcel. Aha, idem. Crafting. Vyrobiť. Bohužiaľ, to už je môj dom. Iď, iď. Iď. Odsťahuj sa. Čau. Už ja bývam. Tak. Chcem si vykraftiť. Ako kraftiť železo? Stihnú ľubetiek. Tak to koľko? Jedno? Železo, takže. Štyri železa, hej? A v tom je ešte 5 ľubetiek. Znamená, že môžem vyrobiť. Topánky si urobím. To mi asi stačí. Zatiaľ. Mám zatiaľ zlaté. Zatiaľ. A urobím si posteľ. A to je asi všetko pre toto video. Tak. A tu budem bývať. Tak. No to je pre toto video všetko. Čus. Toto niekde.